Takže vás zdravím, môj meno je Stara. V dnešnom videjku zase hodnotím tieto retardované paródie, konkrétne od pána PB Mastera, ako vždycky proste po pol roku zase niečo navaril. Miniatúru som robil síce ja, poprosil ich proste zrobiť miniatúru, povedal mi iba názov tej paródie, kúkam sa na ňu akože či náhodou není retardovaný, alebo akože dobre, necháme to tak, neviem to ako zdržavať a možno ísť na to teda. Toto video nemá nikoho uraziť, je len na pobavenie, všetko vo videu je vymyslené, neberte to vážne. Áno ľudia, neberte to vážne, inak bude zle. Dnes si otestujem gambling 1 na 9. Čo? Dnes si otestujem gambling 1 na 9 FPčko. Kamo brá, čo to? Zistím, či naozaj dokáže nahradiť moje staré. OK, troška reverzy tam vidím, OK, zaujímavé. 89 PvP. A k tomu si vyskúšam aj 50 ľudí. Servery Airtrix. Vyskúšam si 50 ľudí, nie. OK, začína to troška z hurta, by som tak povedal, hej, akože. No, koľko? Aké je to dlhé? Skoro 2 minúty, no. To bude celkom pain akože, ale tak dobre, no, uvidíme, že čo ďalej vykuchtí teda. Ktoré sú pripravené priamo pre kanál. Kamera to. OK, nekomentujem radšej. Nebudem to stopovať každú sekundu, teda dúfam, uvidím, že čo tam proste ďalej bude, no. Takže tu teraz máme Modern Practice, hrá tu okolo 50 ľudí. Ja by som skúsil sola a s nejakým hráčom si kanál zahrať. OK, pokračujeme radšej. Jo, nech sa to našiel, let's go. Takto, asi budem tu v tomto videjku to strapnený, lebo ja akože vôbec neviem PVčko. Ja neviem. On to vážne musel tak strihnúť, že to proste z toho PvPčko vzniklo slovo Pčko, vážne. Takže ideme to kanál. To bolo takú divnú textu. WTF? Čo zrobil s tým videom? OK. Ja akože vôbec neviem PVčko. Ja neviem, takže ideme to kanál. To bolo takú divnú textúru. Vážne, čo sa tu má diať, akože. OK. Jak to funguje? Aha, to je súd. Aha, ja som si dal. To je sús, kámo. Vážne, poďme riešiť súsovky, teda. Ne, ok, radšej nič. Trošička staršiu verziu, 1.20, neviem čo. Z toho reverzu sa dajú vymyslieť také zaujímavé slova. To je jedno, pokračujeme radšej, lebo neviem komentovať absolútne vôbec, hej. OK, hej. Opa, dostal. What? What the fuck? OK, začína to, no nezačína to, to už je stred paródie, no nič. Frajer, kámo, proste, ja idem jedna versus jedna proti nejakom typkovi a nadávam mu tam proste, hej. Super, no. Let's go. Darí sa mi. Jaj, nie mi hoda, že tento človek moc nezne... No. Ideme ďalej. Neužívaj tie perly. No poď. OK, nie. Čo do prdo, ok, tak dle no super, no. Chceš do kakať akože? Chceš kakať akože? Padni to pieče, moraj dole. Nie, ok, tie nadávky sú vážne, že top strop. Volá kedy, hej, netreba preháňať s týmto, ale... Padni dole. Toto celkom k tomu sedelo, akože, takže fajn za mňa. Hej, nevýhoda, že tento človek má mini perny. Nie. To vážne tak nezastrial, nie. OK, akože fajná paródia. Nevýhoda, že tento človek má divnú textúru análu, si tam... Nie, čo? Divná textúra análu. OK, stop, nie, ja už som koniec. Dám si do čestky, čo zase idem si dávať do čestky? Do čestky 50 ľudí. Nie, ľudia, nebojte sa, nebudem dávať. Do šestky by som nikdy v živote nedal 50 ľudí. 50 ľudí by som dal maximálne tak do pivnice, hej? Nie do šestky. Počko. A jo, zabudol som povedať, že hrám na Airtrixe, IPčko máte na obrazovke. Hráva tu dosť veľa ľudí. Vlastne tento server je dobrý, vyskúšajte si ho na zničiť. Mám aj kamene. Vidí, počkej, čo to tu je? Kúkaj ešte, kúkam, ty pršťok, eštok. Debilošťok, a neviem ešte ako. Vážne. Všetky práva ukradnuté, OK. Poďte dojti.
OK, dobre, dávam instantne like a píšem, že poďte do riti.